V Bratislave by do 10 rokov mohli jazdiť električky, autobusy či trolejbusy bez šoférov. Strojnícka fakulta spolu s Fakultou informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity v Bratislave realizujú pilotný projekt inteligentnej smart mobility budúcnosti. Prvým a dôležitým krokom k autonómnej doprave je zber potrebných dát. Električka budúcnosti potrebuje v prvom rade patričné vybavenie. Samotný zber dát, ktorý tu realizujeme, zaobstaráva jednak takýto laserový lidar. Je to radar, ktorý teda vyžaruje laserové lúče a sníma 3D priestor. Následne tu máme ďalšie osadené 3 kamery s rôznym zorným polom záberu. Po bokoch električky máme 2 kamery a v zadnej časti električky máme 2 kamery. Takisto na streche máme 2 antény pozičných systémov. Zber dát realizované, čo sa týka pozičných systémov, je s vysokou presnosťou na úrovni 20 mm. Vedcov zaujímajú statické objekty ako budovy či dopravné značenia, ale aj dynamické, chodci, autá či cyklisti. Pre nás je vlastne dôležité všetky tie údaje z tých senzorov mať ako keby zarovnané v čase. Pozeráme sa v princípe presne na to isté, ale ten pocit tej rýchlosti je iný na tých jednotlivých kamerách. Čiže to nám potom umožňuje zisťovať, že ktorá kamera lepšie rozozná nejakú prekážku v pohybe, nejakú stojacú prekážku. Vedci začali so zberom dát najprv v autobuse. Sami však tvrdia, že bližšie máme k autonómne riadenej električke, pretože je jednoduchšia na ovládanie. Otázka nestojí, že kedy my budeme vedieť technologicky električku rozbehnúť a zastaviť kvôli prekážke. Otázka je, že kedy budú ľudia tej technológii veriť natoľko, že si budú ochotní do takej električky sadnúť, keď tam žiadneho vodiča neuvidia. Odviezli by ste sa električkou, autobusom, trolejbusom, kde by nebol šofér? Ale áno, prečo nie? Príjemnejšie pri mňa nastúpiť a vidieť toho vodiča v tom istom dopravnom prostriedku. Určite by som nastúpil do električky bez šoféra. Predtým, než verejná doprava začne fungovať autonómne, budeme zrejme v nejakom polovičnom režime. Šofér nebude električku ovládať, ale v kabíne bude sedieť pre prípad, že by bol nutný jeho zásah. Nie je to zase až taká blízka budúcnosť. Jednak týka sa to napríklad aj sieti. 5G sieti, napojenia na tieto siete, spoľahlivosť týchto sietí, presnosť napojenia treba z družicového riadenia. Potrebujeme tam pomaly milimetre a veľmi veľkú rýchlosť reakcie, čiže počítam možno 8 až 10 rokov. Anna Rebková, RTVS.